Čau přátelé, vítáme vás u druhého dílu pořadu Srdcovky Cicila Boučka a v prvním díle jsme nastavili laťku hodně vysoko a budeme s tím pokračovat i dál. Naším hostem je Lukáš Fuxo Gašparík, jedna z výrazných osobností české i slovenské rockové scény. Nevím, jestli říkám správně rockové, ale hudební scény. Určitě ano. Jsme v jeho zkušebně, děkujeme mu za milé pozvání a za to, že se nás tady ujal na bošanské metalici, kterou jsme si strašně moc užili. Fuxo, řekni nám o sobě něco. zdravím všetkých sledovateľov, zdravím Cecila, ďakujem mu za možnosť. O sebe, to je velmi zvláštne. Naši diváky zajímají tvoje začátky, tvoje hudební programy. Proč to děláš? Když v životě asi zřejmě mainstream to nebude. Ne, prečo to robím? To by sme sa museli vrátiť o 34 rokov naspäť. Vraťme sa. Keďže mám 38, tak to bolo nejak, som mal asi 4 roky. A prvýkrát mi niekto niekde, myslím si, že to bolo na nejakej chate, bolo to nejaká rodinná sešlosť a niekto tam pustil tú blatanku starú. A proste vo mne sa niečo prebudilo, ktoré do dneska je hore a len rastie. Takže áno, keď si hovoril, že áno, rockové scény, tak ako cítim to, ja v tom nerobím rozdiely. Že proste rock, punk, hardcore, metal, ako toto vôbec, to ide mimo mňa. Ja mám obrovskú zbierku, ktorá je od pop rocku až po tie najtvrdšie štýly, má všetko. Ja proste milujem muziku, milujem robiť muziku, milujem hrať. A všetko to je, vždycky hovorím, že všetko to je z takej tej ridzej detskej lásky k tej hudbe. Tá ešte proste vo mne nejak nezhasla tým vekom. Okay, zeptám se tě, ty jsi hodně hudebně jako rozlítaný, jedeš ve spoustu stylech. Který je pro tebe zásadní styl? Tak najviac mám obsiahnutý ten nu metal, aj keď som bol obrovský časový úsek ovplyvnený hlavne grungeom, Nirvana, Pearl Jam, Silverchair hlavne a tieto kapelky. Ale práve to mi nejak otvorilo obzory k všetkým možným štýlom, hej, či už punk, či už klasický rock a tak ďalej. Ale ten nu metal je pre mňa taký hodne flexibilný, kde sa tie štýly tak zlievajú, že máš tam hardcore, máš tam aj ten post-grunge, máš tam rap, máš tam veľa kórových štýlov a takýchto záležitostí, ktoré fakt mám rád. Mám rád to mixovanie hudby, nemám rád nejaké mantinely, nemám rád tie ortodoxné nejakých tých ľudí, ktorí ako uznávajú len, že heavy metal. Musí to byť heavy metal, inak to je sračka. Nie. Prostě u mě to fakt vůbec nefunguje. Tak máš jako více jakoby z hudebních projektů. Řekni nám třeba něco o Head to Down, True Racing, i o svých klukách, kteří s tebou hrajou, kteří s tebou žijou. Musí to být únavný, jako spoustu dřiny, spoustu volného času, tak mě spoustu peněz. Ako vždy hovorím a snažím sa to vždy vypichnúť, je to, že to, čo mám dnes, to nebolo za deň. Hej. To je proste tá moja umanutosť, ktorú mám a ktorú rozvíjam od detstva. Zaplať pánu za ní, kamaráde. A vlastne vyvíja sa to postupne. Hej. Že začal som tou ako Nirvánou, Narihuanou, teda čo mám, oživil som zase ten tribute band. Aj keď kedysi, keď to bola moja prvá kapela, nemalo to fungovať len ako tribut. My sme robili vlastné skladby a vlastne prvú skladbu, čo som spravil vlastnú. Hej. My sme ako hrávali si nejaké Nirvany, hrávali sme ich na začiatku veľmi zle, ale prvé som chcel robiť vlastnú hudbu. Ja som spravil prvú pesničku a ja som bol z toho, to bolo neuveriteľné niečo. Proste spravíš nejakú 2-3 akordovú vec, spravíš ju akože podľa seba a zrazu zistíš, v tebe sa niečo prelomí, že wow, že akože spravil som niečo ja, že už nemusím ako reprodukovať nejakú hudbu, to je úplne iný pocit. A preto veľa ľudí ma nejak osočuje, že robím revivaly. Ja ich inak nemám rád. Ja sa fakt priznám, ja to aj každému hovorím, ja revivaly nemám rád. Robím tribute bandy, snažím sa robiť akúsi poctu pre tie kapely, ktoré robím. Keby sa vlastne nestalo to, že akokoľvek sme zahrali niečo, treba či už Nirvanu, či už Rage Against the Machine, či už Korn, keby sa nestalo to, že tí ľudia, ktorí to treba videli alebo na skúšobni, a si to nezačali pýtať, aby sme s tým išli niekde von,
tak my sme možno dneska boli v skúšobniach, hej, akože zavretí. Ale jednoducho malo to ten potenciál a išlo to stále hore. Proste snažíme sa to robiť kvalitne, snažíme sa to robiť tak, aby sme vážne nerobili hanbu tej kapele, aby tí ľudia, ktorí prídu na ten koncert, si povedali, že wow, že proste zavreli oči a povedali, že kámo, počul som Korn, hej, zavrel som oči, počul som Korn, zavrel som oči a mal som proste Rage, mal som Nirvanu. Víš moc dobře, že já jsem velký fanoušek toho, co děláš a to, co děláš se svýma klukama. Dovolím si říct, že patříme, že jsme přátelé. Hele, co pro tebe znamená ten zájem těch fanoušků, když vidíš, jak šílej po tím podiem, mošujou, řáděj, řvou? No. Ten pocit, řekni nám ten pocit, který máš ten pocit. No to je... My víme, ale nikdo to nemusí vědět. To je práve tá droga, čo proste užívam ja. to je vec, ktorá, myslím si, že každý, kto vystúpil na pódiu a sa mu nejak zadarilo a zistil, aké to je, ten pocit eufórie, nemusíš si nič pichnúť, nemusíš nič vdýchnuť, nemusíš do seba niečo naliať. Dá sa to srovnať s adrenalinem? Vieš čo, neviem, nikdy, akože takto, je to kopa nával emócií, je to kopa nával toho telesného nejakých chemikálií, ktoré vyplavuje do tela, tie endorfíny a takéto veci. Neviem to opísať, v živote som nemal nejakú drogu, takže neviem, ako je to na drogách, ale mám vždy ten pocit, že takto by som sa cítil asi na nejakých brutálnych drogách, keď je človek na stage a má. Je to moc, že máš proste niečo povieš a tu ľudia wow, vieš? A to je niekedy to zlomí, napríklad zlomil ma tak už Jablunkov minulý rok v listopadu, keď sme tam hrali mesiac pred tým Portugalskom a sme si tak ako nacvičovali ten playlist a potom keď prídeš pre tých 7000 ľudí a stane sa to, aj tak proste môžeš to zažiť koľkokrát chceš na tých menších na tom menšom audience, ale jednoducho, keď tam máš tie 1000 ľudí a zrazu zakričíš, že What's up, Porto? A tých 7000 ľudí prehlúči akúkoľvek aparatúru, ktorú ty počuješ, akokoľvek odposluchy a tak. A ty ostaneš proste... Já vždycky přestávám mluvit. Hele, zeptám se tě, Lukáši, ještě, možná není to úplně, co by si chtěl slyšet, ale slyšel jsem skladbu, s kterou si natočil s kapelou Shater. Hele, slyšel jsem, uvažuješ o spolupráci se Shater? No, nebo už toho bude asi moc? No takto, tých spoluprací je veľa, ako, čo stále robím, stále vlastne niečo. Inak pozdravujem chalom zo Shater. Budou taky v dalším díle určite 100%. To bolo vlastne v období, kedy Head to Down mal taký akože hiatus, alebo ja by som povedal, že sme nefungovali v tej dobe, v tom 2015. Takže Blaž ma vtedy oslovil, oni ma aj lakali do Shater ako spievať, viacej kapel ma teda chcelo ako speváka, ale teda zostal som takto na Slovensku, mám tu takéto zázemie, vidíš, hej. A toto som vždy chcel dosiahnuť, toto mať. No a čo sa týka Shater, bolo to skvelé, aj za to ďakujem, pretože to boli zase nové obzory, nové dvere, ktoré sa otvorili, veľa ľudí napríklad spoznalo vďaka tomu mňa, nasledovne kapely, v ktorých fungujem. A každá spolupráca, alebo teda tie spolupráce budú určite. Pokiaľ Blažej bude chceť, chalani zo Shater budú chceť, niečo určite bude. Blažej nám vlastne robil tretiu dosku, Trio Ryan z Head to Down. Je to skvelý typek, mám chalanov všetkých rád. Mali sme Shater vlastne minulý rok na Metelici. A čo sa týka budúcnosti, je to len na tom, jak sa naše cesty zase spoja. S Blažejom sme mali vlastne v tých rokoch ešte rozbehnutý vlastne taký projekt, že on muzika, ja vlastne spev.
boli nahraté nejaké demáče, potom to zmrzlo, pretože my sme začali robiť na Hetudown, on začal zase makať na Šetro viacej a tým pádom to skozlo, zamrzlo to, ale jednoducho je to. A ja vždycky takto hovorím, že OK, proste nebol na to čas, je to niekde v šuplíku odložené a keď na to dojde, tak to bude bomba a proste ideme do toho. To isté sa napríklad stalo včera, zase čo nám robil najnovší album, Brian Bajak zo Žiliny, veľmi, veľmi dobrý gitarista, perfektný gitarista slovenský, ktorý spolupracuje s obrovskými menami, má nahrávacie štúdio, robí zvukára, je to profík úplne najväčšieho zrna. A ten má rokuce od roku, poviem 2010 myslím, keď hral ešte Brainscan, tak vtedy, Fuxo, ja som takého speváka, ak si ty, že ja mám porobené pesničky, poď mi spievať a tak. Tak sme sa včera o tom bavili, zase, lebo bol na krste a tiež hovoril, Fuxo, ja mám toho veľa, ty máš toho veľa, ale proste má niečo vymyslené, niečo proste bude. A ja som za všetko, mne proste zavolá nejaká punková kapela, ktorá ma pozná, Fuxo, hodíš sa nám sem, nechceš nám spievať. Teraz som vlastne spieval týždeň, 2 týždne dozadu chalanom z rockovej kapely Halabuk. Je to proste rockačina, slovenské texty. Jasne. Ja som z toho bol úplne prekvapený, že taká kapela ma ako oslovila. A oni boli s tým, že oni majú pasáž v pesničke a oni nedokážu takúto tvrdosť zo seba dostať. Že proste, že naspievať fakt, že ako 6 alebo 8 viet, ale v taký drive, taký naliehavý, to, co my máme rádi. Až proste tak do rageu, ale proste po slovensky pekný text. Strašne málo nadýchov som tam a bolo to veľmi ťažké. Oni boli z toho úplne, ja som to proste zaspieval, jak som teda cítil, že proste zaspievaj to tak, jak chceš, ako, a uvidíme. A sú boli úplne hotoví. A ja hovorím, toto sa vám páči, že hej, že toto my sme zo seba nevedeli dostať. Takže... Tak ty seš tahák jakoby všeho, hele, já mám rád všechny tvoje projekty a spoustu lidí. V podstatě uvědomuješ si, že ty seš v podstatě jakoby jako celebrita na Slovensku, v Česku. Ne. Jo, hele, v našem okruhu fanoušků téhleté muziky seš vlastně velká celebrita. Som známy, ale... Seš velmi známý. Velmi známý. Som známy v niektorých kruhoch, samozrejme v tých undergroundových. Ako je to pekné, je to super. Ja mám historky také, ktoré do dneska nechápem, ako sa stali. Já řeknu divákům jednu historku. Okay. My jsme jednou spolu byli, ty nepiješ, nemáš rád alkohol, pil si ty svoje birely a já piju ty svoje rumy, mám to rád. Byli jsme na baru, na Skybaru, dole v hospodě, pamatuješ? Okay. Pili jsme, kecali jsme, tohleto a že nejsi známá osobnost, pak lidi chodili za mnou a chtěli po mně podpis, po nikom, protože se znám s panem Gašparikem. No, to by jsem to vyprávěl, hrozně si se to možná teď jako teď. No to je, neviem, no tak dobre, ale je to v rámci fightu, hej. Ne. Alebo, hej, ja mám zase príhodu, ktorá je niečo, čo nechápem ani ja, jak sa to odohralo. Ja som v tých rokoch okolo 2014-15 som sa dostal do projektu s veľkým slovenským gitaristom Henry Todd. On hral proste, on je producent, on je obrovský gitarista proste, ako s menami, s veľkými, ako bavíme sa o vážnej muzike, hej. Žiadny underground, hej. Ako fakt, že veľká liga, tá najvyššia muzikánska. A mali sme, to bol projekt 27 klub 27, kde som spieval vlastne pesničky Kurta Cobaina. Boli tam za Janis Joplin, spevačka, kamoška, ktorá ma tam dostala, hrali sa pesničky od Doors, Jimi Hendrixa. A v ten večer, to bol taký gala večer, ktorý sa odohrával v Radisson Blu Carlton, v bratislavskom najväčšom hoteli, proste najznámejšom hoteli. Bol to gala večer pre pozvaných hostí, pre smotánku. Doprovodná kapela boli chalani od Karla Gotta. Ako obrovská vec, čo sa týka akože... Ja som si v tej chvíli pripadal, že čo tu ja robím. Tam boli ako fakt tí najväčší muzikanti, ktorých dokážeš na tej vážnej scéne akože stretnúť. A hosťom tam bol, ktorý mal hrať Roberta Johnsona, prvého zakladateľa klubu 27, tak tam hral Erich Boboš Procházka. Je to slovenský bluesman, harmonikár, ústny. On nahrával v Amerike pre bluesmenov veľkých. Richard Nirel a tak, akože všetkých týchto najväčších ľudí, čo sa týka muziky, hej. On ako tá najvyššia celebrita tam
v tej kolóne tých ľudí. Oni boli všetci z toho, jak sme boli vo foaje toho hotela, zvukovky a tak ďalej, boli sme tam všetci títo muzikanti, boli tam produkční a tak. A teda všetci boli ako na ihlách z toho, že príde Erich Boboš Procházka. Ja ako sedlák som nevedel, kto to dotedy je, hej. A oni tam z toho boli, že príde Erich Boboš, hej, príde Boboš. A ja že, OK, tak príde, vieš. A Dada, tak moja kamarátka, ktorá spievala Janis Joplin, tak ona z toho bola fakt, že úplne ujetá, že príde, že tam akože bude. A on ako vstúpil do toho foaje, tak všetci proste okolo neho a ticho robil Erich Boboš, všetci ruky a tak. A Dada prišiel za mnou, že fuk sa povie, že predstaví ťa Erich Boboš, no úplne šialené veci. A ja som nevedel, kto to je. A ja som išiel za ňou a ona predstaví ťa. A že prišiel na ňu, Erich, toto je. A on mi tak som pozrel na mňa, ty si spevák z Rage Against the Machine. Všetci stichli, proste v tom foaje, tí proste muzikanti, že to... A ja, že hej, že som z Rage Against the Machine Tribute. A on, že no ja viem. A že vieš, prečo sa rozpadli Rage? A ja som úplne tú otázku som nečakal. No jasne. A vedel? A ja som hovoril, no však viem nejaké teda aj tie oficiálne, aj tie akože zákulisné troška veci, čo sa dostali akože, takže asi, že prečo, že tie hádky v kapele a tak. A on hovorí, že ja som posledný album, ktorý som nahral v Los Angeles s ich producentom, pre nejaké ako bluesmana, tak nahrával s ich producentom posledné platne, Rageu, a že mu to hovoril. Ako o to nejde, že čo hovoril, ale ide o to stretnutie, že on vedel, že ja som spevák Rage Against the Machine Tribute. Tak taky jsem tě viděl, že jo, viděli jsme tě. To je šialené, že bluesman, najväčší bluesman asi v Európe, ktorý je slovenský Erich Boboš Procházka, harmonikár, tak vie, kdo som ja. Luky, chci se tě zeptat na kapelu Heads to Down, což včera si křtil vlastně vaše čtvrté CDčko na Bošanské Metelici. Bude to stejný, nebo v něčem jiný, nebo na co jsme my fanoušci zvyklí? No, Head to Down, ako keď sa na to pozrieme, minulosť a prítomnosť, a teda keď spomínaš teda budúcnosť, tak Head to Down nikdy sa nedalo nejako zaradiť, že priamo, že čo. My sa snažíme budovať ten náš nejaký štýl, nejaký ten odkaz, nejakú stopu, ktorú máme, nejakú... Štýlovo sa neohraničujeme. Máme v kapele, sme 4 persony, ktoré sú v podstate muzikánsky úplne inak rozhádzané. Zahrali sme včera nový song, z ktorého som veľmi nadšený, lebo má taký starší metalový vibe, ale vždy sa snažíme to proste robiť tak, aby sa to nám páčilo, proste, aby to nám dávalo nejaký zmysel. Vôbec netuším, ako teraz v tejto chvíli vôbec netuším, kde sa my pohneme. A proste, tak ľuďom sa to líbilo, to bolo evidentní. Hej, čo je super, ako muzikant cítiš, že akú energiu vyvoláva tá pesnička. Preto sú niektoré pesničky, ktoré máme na albumoch, ale treba naživo ich nehrávame. Skrátka, majú pre nás hodnotu, treba keď sa počúvajú, alebo keď ich tvoríme, ale napríklad zisťujeme, že zahráme ich na nejakých špeciálnych koncertoch pre takých našich fanúšikov. Je to super, ale cítime, že pre tú väčšiu masu by napríklad tá pesnička ostala nepochopená. Robí to väčšina akože kapiel, keď si zoberieme, hej, že Slipknot, hej, tiež majú tie playlisty tvorené z tých zásadných songov, ktoré rozhýbú ten dáv. Nemôžu tam dávať nejaké 10-minútové eposy, ktoré majú tiež na albumoch, jak Scissors alebo Iowa alebo tak. Ale potom vyťahnú nejakú takúto raditku, čo je pre mňa tiež špeciálne, že vyťahujú tieto kapely takéto veci. Ale vôbec neviem povedať, že kam sa posunieme, jak to nás bude, kde nás to bude ťahať, s čím príde Kote, s čím príde teraz Tuky, s čím prídem ja, vieš. Máme niečo zase rozpracované, je to také pomalšie, hlbavejšie. Vždy, ja milujem albumy, alebo teda CDčka a albumy od kapiel, kde máme toho veľa štýlov obsiahnutých. Ja som veľký fanúšik album, môj najobľúbenejší album na svete, ktorý mám od 99. roku, je Neon Ballroom od Silverchair, kde je od totálne symfonických vecí cez baladické veci, hardkorové veci, úplne obsiahlý album so všetkými asi štýlmi, ktoré milujem, a takto chcem ja robiť muziku. A nie je to ako takto, ale nie je to o mne. Je to o tom, že
v Head to Down sme 4, ktorí sa musia dohodnúť. Takže ja dúfam, že nová placka For je pre ľudí v pohode, že či sa im dobre počúva, neviem. Recenzie na to máme zatiaľ pozitívne. Nejde o ne. Nejde v podstate ako zásadne o tie recenzie. A je to, poteší to človeka, keď na niečom maká dlhé roky a je to niečím korunované. Hej. Můžeš nám v pár větách představit ostatní svoje hudební projekty? True Racing, Korn SK. Tak začnem asi prvým, dám to chronologicky. Tak prvá bola teda Narihovaná, dali Narihovaná s N, ako Nirvana Tribute. Ostal to dnes už iba Nirvana Tribute, ale proste v tých začiatkoch sme mali fakt našlapnuté, že hrali sme aj vlastné veci. Jedna dokonca stala singlom pre lokálne rádio. V 2003 sme vyhrali nejakú súťaž, tak sme išli do štúdia nahrávať takú baladu Sincere. A vtedy sa na to nepáčilo, vtedy to spravili v podstate to rádio je taký edit a nepáčilo sa na to, ale dnes keď si to vypočujem, tak je to nenormálna pecka. Rád by som v budúcnosti s Narihovanou nahral vlastné veci, ale je to v podstate časová záležitosť, jak budeme stíhať. Následne v tej minulosti, v 2003 koncom roku sme založili teda Head to Down, úplne iná zostava, ja som v podstate jediný hrajúci člen, ktorý ostal od začiatku Head to Down, je vo všetkých albumoch a je vo všetkých zostavách som ostal ja. Ja to už tak považujem za to, že ja ten Head to Down nechcem pustiť, mne proste tá kapela je najviac... Tak hlavne to baví lidi, že to proč bys to dělal? V srdci, hej, a proste milujem tú kapelu, hej. Milujem tú hudbu, ktorú robíme, lebo je to také vyjadrenie najviac mňa samého. Následne vznikol až v 2010 Rage Against the Machine Tribute a ten vznikol na popudu toho, môj gitarista z Rage Against the Machine, Juro Kankula, ktorý je dnes zvukár tu Blatanky, tak mal vtedy štúdio a mal rozpracované nejaké vlastné veci, na ktorých sa učil točiť a mal spravený cover Rageu, bomb track, a ja som ho v 2009 naspieval. A malo to taký úspech, v podstate dobre to znelo. No. A v 2010 prišlo to, že my dvaja, ako ten Juro Kankula a ja, prišla tá myšlienka asi naraz, že proste musíme spraviť Rage Against the Machine Tribute. On našiel basaka bubeníka, ktorý som ja vôbec nepoznal dovtedy, dali sme prvú skúšku a to bolo niečo neuveriteľné. Tá chémia funguje v tej kapele do dneska, to je jediná kapela, v ktorej sa nemenil ani jeden člen a ani nechceme tam meniť členov, pretože tá kapela funguje neskutočne na chémii. A preto ten Rage má úspech, aj keď spravíme len pár koncertov do roka, tak ten Rage má neskutočný úspech kvôli tomu, že tam je strašná energia medzi nami. A tá je nemenná proste. Tak my sme sa rozhodli, že akokoľvek by to zasiahlo kapelu na hraní, tak nebudeme členov meniť. Hej. Následne o rok vznikol tiež z takéhoto popudu, že rozišiel som sa... Nestačilo ešte, málo práce. Hej, práce som mal vtedy ešte veľmi veľa. Ale vieš, že som sa rozišiel s jednou bejvalkou a tak ma to tak nejak že motivovalo, nasralo a som dal taký status na Facebook, že mám čas, že chcem založiť Korn Revival. A ozvali sa mi presne, ja som to mieril na chalanov z Považskej Bystrice, vtedy z kapely Made by, pretože oni mali sedmičky, Ibanezi, oni mali presne zvuk Korn. A presne sa mi ten gitarista ozval asi za minútu, že Fuxo, že spravíme to v Považskej Bystrici. Tak vtedy sa vlastne v 2011 vznikol v Považskej Bystrici Kornská Revival, stará zostava, v ktorej som tiež vlastne už pôvodný člen len ja, pretože sme sa rozpadli a už na nové ponuky chalani nestíhali zo starej zostavy, takže sme museli spraviť novú. No to sa tiež vlastne Kornskej nefungoval nejaký rok, dva, a aj to tak sporadicky, tá stará zostava kvôli času, hej. Takže vlastne v 2014, keď som mal nemal som Head to Down, vtedy bol rozpadnutý Head to Down, Korn stagnoval, Rage, myslím, že bubení bol vtedy v Anglicku alebo tak nemal som aktívnu kapelu a zavolal mi vtedy spevák True Reason, Lukáš. Čau Fuxo, to bol september 2014, bude 10 rokov teraz za mesiac. Jako True Reason za mňa je taký ako veľmi zajímavý projekt. A volal mi, že čau Fuxo, že ty hráš vo veľa kapelách, že nepoznáš nejakého gitaristu, lebo ich gitarista Emil, ktorý tam stále je dnes, zakladajúci člen, tak bol vtedy v Anglicku, pracovne.
a nechceli to nejak pustiť k vode, takže či nepoznám nejakého gitaristu. Ja mu hovorím, Lukáš, počúvaj, že ja teraz nehrám, ale že nehráš, a hovorím, že však tu nám nefunguje, kord stagnuje, hento stagnuje, vieš, nemám kde. Čo, vedel by si to? Tak, ako, ja som chcel proste hrať, hej, tak zobral som tú ponuku, zobral som aparát, gitaru, prišiel som do skúšovny do Topolčan. Za prvé 2 skúšky sme spravili prvú pesničku a oni boli úplne hotoví, že jak sme mohli spraviť pesničku na skúške, ale a čo? Že proste dám riff a ideme, ne? Takže tam vzniklo tiež a Struiz sa mi strašne dobre spolupracuje, robí muzika, lebo je to také, že pre mňa je záväzné, ja som nebol, do tej doby som nebol nejaký hard fan hardcoreu, hej, ale začal som to spoznávať a zase do toho True Reason, do toho takého old school hardcoreu prinášam také tie nové prvky, iné prvky s mojou gitarou a tak. A strašne ma baví to, že nemusím tam spievať, robím len vokály, nestarám sa do týchto vecí. Podľa mňa Lukáš, náš spevák, je perfektný textár, robí texty v slovenčine, ktoré ja by som v živote nedokázal takto spraviť. Myslím si, že počúva dosť veľa rapu a dosť ten taký rapový, taký oldschoolový sound a hodí sa mu to. A mám to rád tam. Je to také pre mňa nezáväzné. No a vlastne to sme pri 5. kapele, myslím. No a posledná taký grungeový projekt, lebo ja som chcel byť v prvom rade vždycky bubeník. Lenže všetci ma dávali stále dopredu, lebo ja som sa nehanbil, ja som proste na ten stage chcel prísť a trošku rozbaliť. Ako od detstva, hej, že proste, aj som sa videl ako frontman, ale proste tie bicie ma bavili, hej. No, ja som si vždycky do vzduchu som si búchal, hej. Tublatanky všetky som vedel a potom už neskôr ďalšie kapelky som si takto, že búchal Dave Grohl a tak, Nirvana, všetko. Ale nikdy sa mi to tak nepodarilo, že v nejakej kapele, že zakotviť, že ako bubeník a prišiel vlastne terajší basák z True Reason, aj basák z Narihovaný už je teraz, tak on mal taký projekt Mania, sa volal taký grungeový, taký na štýl Smashing Pumpkins, úplne, že na to, aký som ako začiatočný bubeník, tak je to super, že ako viem do tej muziky proste si buchnúť a strašne ma to baví. Ale je to také easy, že tá zostava je taká nenáročná, máme pár koncertov do roka, ktoré si nejak sami riešime, alebo ideme s Narihovanou, väčšinou ako support, lebo sa hodíme ako štýlovo. Takže mi to tak vyhovuje, vieš, že máme aj pár skúšek, že keď máme čas, tak proste si z radosti úplne zahráme. Nie je to nič ako nútené, že by nás nutili nejaké koncerty. Proste jenom koníček. Tak. A máme kopec vecí, takže určitě tento rok chceme nahrávat. Fuxo, a teď poslední otázka. Zeptám se tě vlastně na tvůj největší projekt, a to je Dítě, bošanskou metalici, která letos měla 6. pokračování. Řekneš o tom něco? Co to pro tebe znamená? Takto, aby som upresnil, teda nie som taký ten rodič plnohodnotný, teda sám. No, jasne. Robím tu hlavne hudobnú časť toho. Hlavný iniciátor a teda ten taký šéf nad tým je Ivan Sivý, môj spoločník. Tak mu poďakujeme. Takže obrovský, lebo bol to jeho prvý nápad pred tými 6 rokmi, ktorý mi zavolal. On je vlastne vedúci OFK Bošany a dostal tú možnosť, že môže tam robiť nejakú akciu. Zavolal mi, Fuxo, dostal som na teba kontakt, že hráš tak, že ako kapely, a vedel, že hrám, ale že akože v rámci kapiel a organizácie, tak v tej chvíli proste to, na čo som čakal v Bošanoch celý život, dá sa povedať, čo som aj ja riešil, to nejaké koncerty, ale nemalo to taký spád, ako má Metelica. Takže sme sa do toho pustili, ten prvý ročník bol taký undergroundový, hej, to boli ako fakt, že lokálne kapelky, akurát tam bol, myslím, že editor z Martina, stará hardcoreová kapela. A druhý rok Ivan, jak prišiel COVID, ale ešte pred covidom v januári Ivan búkol Ectomorph. On mi zavolal, že Fuxo, máme headlinera na Metelicu 2. Maďari? Áno, Ectomorph, hej. A ja, že to si robíš ako kozy, že to nedáme, vieš, stage, zvukár, všetko proste. No. Tak ako sme sa do toho pustili, spravili sme ten Ectomorph, prišiel ten COVID a teraz my sme nevedeli. My sme boli proste ten druhý ročník, ako nevedeli sme čo bude, tak sme čakali. Nič sme nerušili, zrušili sa obrovské festivály a nakoniec to dopadlo super, pretože uvoľnilo sa to cez leto. Mohli byť tie akcie vonkajšie do 1000 ľudí. A ten Ectomorph vyšiel a to bol taký nakopávač, ten druhý ročník. No a postupne už samozrejme spolupráce hlavne s českou scénou a tak ďalej. Stále sme oslovovali kapely z okolia, hej. No a v
nejak sa to dostalo na 6. ročník, pre ktorý som mal obrovský, za prvé rešpekt, bol som pomaly až depresia, že ako to dopadne. Ešte to strebávam, pretože až dnes večer sa stretnem s Ivanom a budeme debatovať, či čo ako vyšlo, vôbec neviem, hej, čísla vôbec neviem. Vyzeralo to super. Ja si myslím, že to určite dopadlo. Ako bol som fakt prísam, bol som v stresoch celý týždeň. Moja ľudská vie, že ja som si hovoril, že už to bude posledný ročník, že prečo si to robím, prečo si robím také nervy a tak ďalej. Ale keď som to včera videl, tak... Víš proč? Protože jsi blázen. Ale keď som to včera videl, tak asi teda tá sedmička bude. No. Ako, už dneska boli rozhovory s Bobom z Fightu, že vedel by mi niečo dohodiť väčšie a tak ďalej. To sú už, akože to je už hudba budúcnosti. Uvidíme. Ja si myslím, že pokiaľ nás nejak situácia byrokratická nezrujnuje na Slovensku, ktorá je teraz dosť špatná, čo sa týka aj kultúry a tak, budeme sa to snažiť držať. Akože chceme to robiť tak komunitne, tie Bošany, videl si to, že je to taká rodinná záležitosť, ako nič tam nezakýňame, nič proste, ako, teda asi by som to nemal hovoriť, že nemáme tam nejaké obmedzenia, vieš, že proste, že nejaké security, ktoré by niečo dodržali, že sme tam tak, že na jednej vlne. Zatiaľ je to malý počet ľudí na to, aby sme teda riešili niečo také nekamarátske alebo niečo také nejak obmedzujúce, hej, ako na nejaké príkazy a zákazy a tak. Zatiaľ si to vieme uhlídať sami. Tak žádný problém, hlavne určite. Je to taká rodinná sešlosť a hovorím tie Bošany alebo okolie, pretože ona tá Metelica má veľký význam pre naše okolie, pretože my sme, Bošany sú na rozcestí 3 okresov, Bánovce, Partizánske a Topolčany. A v týchto mestách už nie je kde hrať. Underground proste ako kluby hotovo. Hej. Po rokoch, kde sa dalo hrávať, tak je akože koniec. A Metelica, ako jediný taká letná akcia pre underground tvrdú hudbu ostal. A akurát s Trurizom, čo robíme TOHC Fest zase zimný, robíme ho v decembri medzi sviatkami, tak ten ostal zase akože v rámci tejto scény. Hej. Takže si to takto robíme. Ja dúfam, že to nejak, že tie problémy dokážeme nejak ustražiť a že to bude mať pokračovanie. Bol perfektný zvuk, bol perfektný stage, ja som normálne, mali sme profi stage, profi zvuk, to bolo úplne skvelé. Myslím si, že všetci, čo tam boli, tak boli úplne očarovaní z toho, že čo sa dokázalo v tých malých Bošanoch spraviť. A to, že to je ako moje dieťa, je troška zavadzajúce, lebo fakt, že jak som to aj včera hovoril, ja som ksicht tej Metelice. No, ale to je nejdôležitejší. Dobre, má to možno tú tendenciu, že ako prilákať tú pozornosť, hej? Ale nechcem to hrať na túto, nemám to rád, keď niekto, že fukso, to nie, ani ja som není kapela, ja som proste, či už je tu Korn, tak furt tam mám tých 4 ľudí, ktorí sú vedľa a za mnou, ktorí sú tam takisto rovnako podstatní. To je jedno, ako by to vyzeralo s iným spevákom, to si nemôže nikto povedať. Proste, ale v tej chvíli sme tam ako kapela. Obklopil sa s skvelýma muzikantama. Úplne perfektnými. Úplne. Vyhovuje mi to, máme teraz v tých zostavách fakt, že kľud, pokoj, snažíme sa tam dodržiavať demokraciu plnými hrstiami a vyhovuje mi to tak. Že sme sa naladili na takú 6 kapiel, proste na určitú sféru a dokážeme koexistovať. Na jednej skúšobni a je to pecka. Luky, díky za rozhovor. Kamaráde môj, skvělý. Je to... A to je pro dnešní všecko, těšte se na další díl. Váš Cecil Bouček. Čau.